Dovolte mi vás tu viac menej privítať v tomto zariadení AXA, kde sa bude konať dnešná oslava, svadobná hostina. Ja síce nie som nejaký moderátor alebo také niečo starejší, ale trošku sa pokúsim zastúpiť túto funkciu. Ja tu budem dnes vás zabávať a robiť DJ-a. A za zariadenie je tu táto mladá slečna, ktorá vás privíta v tomto zariadení, takže Zdenka, nech sa páči. Takže milí mladá manžel, ja vážim si hodný hudia, dovolte, aby som vás privítala v tej reštaurácii AXA. Poprieľa vám veľa šťastie, zdravé lásky na spoločnom živote, už sa o živote darí, určite vám vyťažia. Hlavne to zdravie, to je najcennejšie. Ďakujem. Ja som chcel povedať Zuzanka. Zuzanka je jej kolegynka, lebo obidve sú nás za to sa mi to pomenilo. Takže nech sa páči. Zuzanka drží dvere, áno. Aj to je podstatné. Odovzdávam túto pripitoček, aby sme si mohli pripiť nevestám. Jahovkou. Ja tiež. Takže dovolte mi prvý pripýtať v tomto zariadení, alebo pred týmto zariadením, predtým než vstúpime donútra. Ešte raz veľký potlesk pre týchto mladých manželov. Vítajte a ideme sa baviť. Budete chvíľočku, ja vysypánkou chvíľočku, ja neviem. Vládame? Počkáme. Stačí? Stačí. Vynikajúco. Hneď sa vám to stala nejaká nepríjemnosť. Samozrejme, poznáme to všetci tých svadieb, že musí byť nejaký rozbitý tanier. Ja odmietam. Toto náradie, preberiem si druhé náradie. Lebo vyskúšame si, ako im to bude fungovať v tom ich manželskom živote. V tom, ako budú v tej domácnosti fungovať, že? Lebo domácnosť už ste svoji, takže bude domácnosť, bude sa zametať, pomáhať budeš asi pani manželke jedno s druhým. Takže má tu také náradie, lopatka a metlička. A ako vieš, čo ti patrí? Ja sa opýtam vás, komu dáme metličku? Metličku dáme komu? Nevesta, žena má zametať, či? Teraz to pre tentokrát vymeníme, dáme ženikovi, dáme metličku. A nevestička, tebe dáme lopatku. A vašou prvou úlohou vo vašom manželskom živote bude, aby ste pozametali tieto veci a tieto čriepky. A koľko čriepok zostane na zemi, toľko detičiek budete mať. Takže dajte pozor, zametajte. A ak tu máme nejakých pomocníkov, ktorí chcú im pomôcť, toto zametajte. Vidíte, nebolo treba ani vysvetlať. Odletujú veľce ďaleko, takže tých detičiek asi bude dostatok. Dostatok detičiek, vyzerá to aj na futbalovú 11. Takže nech sa páči. Zametaj, pokúsa toho, myslím si, neni sme hladní, že? Takže môžeme zamrtať ďalej. Dobre, počkaj Zlatino, ja si to musím si zapomniť. Ešte nejde nejaké črepky? Možno tu bola svadba, ešte aj nejaké črepky z predošlej. Poriak je pozametaj, lebo tu je cyklistická trasa, pôjde nejaký cyklista, defekt dostane. Máme nejaké vedieto? Ktorí páni sú neni hladní, majú čas hore. Vyzerá, že to je docela fajn. Neneham nič. Vyzerá, že som žil. Je to dieťa nám uteká, je to dieťa nám ušlo. To je to, ktoré ja myslím. Jedné, to je dobre. Takže čo, podarilo sa? Perfektne. Krásne s vami, tá uvahá. To je prešťastie, črietka, prešťastie. Každý mimo. Každý mimo. Každý mimo.
teraz mi to nie. Nie, nie, bo to ludzie coś nie mają. No, to ja mam, to nie takie, nie. Normalne, małżonki. Nie, małżonki. Także to już mamy druhé. Uvidíme, koľko ich ešte bude v budúcnosti, ukáže čas. Takže prvú vašu úlohu sme posíl zbier. Dôsledný. Sa boj tých detí. Vybral menšie, asi chceš menšie dieťa? A týko, 3 som zvol, nebude sa. Máme dosť. Dobre, hotovo, vybavené. Perfektne. Dobre, takže prvú úlohu ste veľmi krásne zvládli, krásne ste pozametali, ale máme ešte jednu úlohu, lebo v každej rodine sa má zistiť, kto bude gazda alebo gazdina a kto bude držať tú kasu. Takže ja tu mám pre vás pripravené takéto staršie medené mince, ktoré už sú teda v nejakom veku nepotrebované trošičku. Nerobie vám starejšieho, hovorím a medzi tým to stihlo zrdať. Ale nevadí, nejde o to, ako vyzerajú. Ide o obsah. Vašou úlohou bude, ja rozsypem tie mince a vašou úlohou bude pozbierať tie mince. A ten, kto bude mať viacej tých mincí, tak ten bude ten pomyselný gazda, alebo ten, kto bude držať vašu kasu, tej vašej domácnosti. Ja si nespoň. Takže, nech sa páči, ja to tu rozsypem a vy zbierajte. A vy ich môžete pozbudzovať, ak máme nejaké detičky, kľudne môžu pomôcť, deti, poďte im pomôcť. Nemáme pomocníkov, nemáme žiadnych. Nemusia byť deti, môžu byť aj starší, ak chce niekto pomôcť neveste alebo ženíkovi, prispieť v kase. Vidíme komu hodovca. Nevesta hrabe k sebe, hrabe. Áno, pozbudzujte, presne, kamarát ženíkov je vidieť. Prepozbudzujte, že sa ženíkovi stráži. No. Nechci si pokazíš. Nevadí. Má to pekné. Nechci, ale nechci, nechci. Keď sa jedná o peniaze, tak to je. Nechci, nechci o peniaze. Je to jasné. Nechci sa urobiť. Ty si ešte aj čripík našla. Ešte dieťa našla medzi tými peniažkami. Takže máme tu nevestu a ženicha. Takže svadobní hostia, povedzte sami, kde je viacej, v ktorej strane, kto bude ten pomyselný gazda. Toto je ženich, to je nevesta. Jasné, jasné. Ženich, nevesta. Vyzerá to víťazne pre tú nevestu, že? Ale nie. Čo keby sme to spravili? Čo keby sme to spravili tak, aby tá kasa bola vždy plná a spoločná? Aby spoločne rozhodovali o všetkých veciach, či už nielen finančných, ale aj tých rodinných, aby držali sa po tope a tá kasa bola stále minimálne takto plná, ako sú tieto mince. Veľký potlesk pre nich vás poprosím. Ďakujem.